4 paraglidisti, rúbcačiky v pohode. Teda 3 úplne v pohode. Ty to nechceš? 4. prílepok. By som bral. My sme trošku nabalenejší, tak tam mám viacej kíl ako obyčajne, no. Bude s tým trošku problém šlapať, ale zasa ak niekam dojdeme, tak aj prespíme. Poďme na to. V septembri už lanovka na novú hoľu ťaha iba cez víkendy, preto hore šlapeme. Niektorí iba s 10-12 kg výstrojom, ja s Miňom, ťaháme 18 až 20 kg batohy. Naša ambícia je preletieť ponad hrebeň Nízkych Tatier zo západu na východ, ideálne až na jeho koniec, na Kráľovú hoľu. Dobrí borci v dobrom počasí to dajú na jeden raz, niekedy aj s návratom. My máme pre istotu zbalené aj veci na spanie a jedenie. Vietor na Novej holi vyzerá priaznivo. Otázna je jesenná termika. Ako vysoko to dnes pôjde? Štartujem prvý a hodnotím, že to drží. Ide to aj smerom hore, ale zatiaľ veľmi málo. Nad Novou holou sa motám ako Marek po pekle, nakoniec sa mi podarí nastúpať do necelých 1900 metrov nad morom a letím smerom na Kozí chrbát. Tam len doletím, ale našťastie to tam funguje. Termika chodí v silných intervaloch a nad Prašivu sa vyškriabem na jednom peknom stupáku. Tu robím osudovú chybu. Potúžený slovinským receptom sa vydávam ponad hrebeň a dúfam, že ten bude držať. Borci mi neskôr objasnili, že pri silnom juhozápade sa neletí ponad hrebeň, ale skáče sa po rebrách, ktoré z neho smerujú na juh. Ešte pod Veľkou a Latiborskou holou stále dúfam, že narazím na stupák, ktorý ma opäť dostane do hry. Ale počas hľadania sa dostávam pod hornú hranicu lesa a to znamená, že nemám kde pristáť. Našťastie som si už počas letu vyhliadol malý fliačik bez stromov na prípadné núdzové pristátie. Prichádza na najhoršie a ja sa na malý fliačik musím naskladať. Samozrejme, kľúčové je rýchlo a presne vyklesať, aby som ho nepreletel. Nuž, držte si klobúky. Balil som padák a musím sa dostať opäť hore na hrebeň, ale ešte idem vyriešiť jednu vec. Neviem, či bude hore voda, je dostatok, tak využijem, doplním si a využijem túto fľašku, pretože má filter, že vraj by som mal byť schopný piť úplne hociakú znečistenú vodu, že to samozrejme zďaleka nie je znečistené. Tak som hore. Najťažšie sa bolo dostať na záver cez túto kosodravinu. Ale som hore. A dokonca niekto je. Ešte kus na hrebeň. Náročný výstup s batožinou mi zobral síl. Rozhodujem sa pokračovať na Ďurkovú a do útulne pod ňou. Pôvodné obavy sa rozplývajú a kráčanie po hrebení si v zapadajúcom slnku doslova užívam. Toto je ten pocit, keď ste v horách vysoko nad problémami, účtami a všeobecnou toxicitou. Musím chodiť takto v kukle, lebo v rámci šetrenia každého gramu som chytil čiapku do ruky a že to dáko dám aj bez čiapky, mám búvku, mám túto kuklu, tak hádam to dáko dám, ale fúka nepríjemne už tu hore na hlebení, takže musel som to takto. Ale je to krásne, úplne sa teším. Teraz prišiel ten pocit, že super! Teplota klesá, vietor silnie a tak som rád, že konečne vidím útulňu. Vnútri je plno a útulne. Ježiš.
Čau. Stretol som parádnu partiu z Bystrice. Filip dokonca, fanúšik, Kristián a Mišo, správne, že? Čaute, jasné. A už aj najlepšie pivo na Slovensku. A takáto žranica. Mi dačo odíde vo vnútrosti, aké to zjem. Čaká ma však ešte jedna povinnosť. No, aby to nebolo také romantické, tak idem naspäť po ceste, ktorou som prišiel oproti Miňovi, kamošovi padačkárovi, ktorému sa nepodarilo tam vyletieť na ten hrebeň, tak šlápal v Trutovskej Lužnej. Nájdem mu trochu oproti aj vodu, dám aj mu pomôžem s rúbsakom, lebo viem, že to je marhé. Musím odvážiť ten svoj, ale typujem 7-18 km. Ranné slniečko bolo pod Ďurkovou vítané, lebo v noci už prízemne mrzlo. Vysúšiť a pobaliť veci, raňajky z rúbsaku a teplý čaj z kuchyne. Hore slnko, dole inverzia. Idylka. Tento zákaz síce platí pre asi kitesurferov, ale s paraglidingovým klzákom sa môže oficiálne štartovať iba na Donovaloch, Chopku a Kráľovej holi. Čakalo nás teda zhruba 4-hodinové šlapanie na Chopok. V kombinácii so včerajším výšlapom nám cesta na Chopok dávala zabrať. Ale kam sa človek pozrel, musel si povzdychnúť nad tou krásou. Od rána dul silný juhozápad, tak bolo otázne, či sa na Chopku bude dať odštartovať. Za derešmi to ale zázračne stíchlo. Pod Chopkom sme sa snažili nastúpať, ale nevedeli sme sa dostať nad 2100 metrov, tak sme pokračovali po hrebení na Ďumbier. Štefáničku vidím vždy rád, ale teraz jej hovorím, hež, dúfam, že ťa preletíme. Nad Králičkou už bolo jasné, že dnes sa čertovica preletieť nedá, tak sme to pustili dole do mýta pod Ďumbierom. OK. No tak toto bol asi plán B. Plán A bol, že ísť na Čertovicu, ale nejak som sa necítil, že by som išiel dnes preskočiť a počul som, že tam potrebujete naozaj dostatočnú rezervu na preskočenie a potom by som nemal kde pristávať iba na Čertovici a tam je to vraj úplne drsné, takže toto bol plán B a v podstate tiež som rád, že vyšiel, že sme ešte z Ďumbiera presvahovali sem a sme vidíte pod Ďumbierom, idem Vladmiňovi, kde skončil on. Svojím spôsobom sme prehrali a pôvodný plán nevedeli dotiahnuť do konca. Ale aj cesta je cieľ a my sme tú svoju zvládli. Sme víťazi a aspoň ostávajú nízke Tatry pre mňa nepokorené. Odkaz pre moje ambície, to be continued. Wow!